Propagácie sú veľmi významným činiteľom v období budovania rozvinutej socialistickej spoločnosti. Snaď mi moc neotúpil. Prostý Angličan. Už nesakaj. Počuješ? Moc nekúkaj, dobre? Dupnem na plyn. Dobre, 10.44, mal som tam byť 10.30, skúsim tomu pomôcť. Je dosť možné, že dneska to nebude len o jednej pokute. Stopli ma mesky a dostal som 20. Ale dobrý boli, nemáme legály dlhé, veľké. Vlastne dneska ideme malovať. Dojde aj lepak a ešte traja Angličania. Tomorrow. Ktorých poznám iba z Instagramu. Teším sa, lebo sice ich nesledujem, tuším, ale viem o nich, takže veľmi dobrý writeri. A po dlhej dobe točím vlog. Vieš, tu ani nejde o to, čo namalujem, ale čo poviem, takže tak som to povedal, no. Takže podstatné tých 15 minút pičovín, čo tam nakecám, ako tie 3 minúty, čo tam nastriaš tých grafity. Ja toč veľa, mám piči, že niekto nemusí tie grafity a čaká len na to, čo vypustím z tej sprostej huby, takže tak. Ja len kúkam, jak si oblečený, možno budeš trpeť a kokot, lebo to bude na 4 hodiny. V tom aute, keď dupnem na plyn, tak prejebem podlahu. Moc netočí interiér, lebo som tu neopratoval od 2019. Kokot, no za fotku nám začne túr. Dobre bude. Ale musí sa snažiť nepiť a tak ďalej. Čože, jak je veľká tá kamera. To máš ako špeciálnu, čo to je? 6K? Ty, koko, to bude iný vlog. Design for 6K Pro. Je to Black Magic design, tak to je koko bomba. Stalo ale 2 litre, ne? Viac? Viac. Koko, dneska ma pršať, no, tak želám veľa šťastia. To bude, ne Black Magic design, ale Wet Magic design. Keď ti naprší pekne do systému. Sorry, autobus, aj tak ste kokoti väčšinou. Raz môžete pustiť aj vy mňa. Fakt, ja do Dubravky a do týchto končín chodím iba nechtiac a naposledy som tu bol nechtiac veľmi dávno. 10.42 tam do nej. Vieš anglicky? Musíš zavávať tých Angličanov, ale ne. Ja viem troška z Netflixu, tak uvidíme, čo to dá. Aha! How are you? Počúvam ináč Radio Devín z dvoch dôvodov, pretože to mám rád a z ďalšieho, že minule mi hral takto Bieber. Vieš, nejaké spotené fan radio a vlastne to YouTube to nedovolil nahrať. Lebo Bieberko. Dobre, tu už fakt nepotrebujem navigáciu. Moc nekúkaj, kokot vyjebaný. Ináč dobré je, že rozprávam už 10 minút a to sa nemusí ani strihať. A už mám natrčený vlog. Už tam najebnú troške grafity a hotovo. Usmievam sa, lebo je dobré, čo mám robiť. Nikto tu nie je do piči. Asi dojedu snaď. Ty kuku, tam nejaký záhradný domček hore, koko. To moc nekúkaj, starý kúka, lebo si myslíš, že idem vyjebať záhradku. Už videl bradu, čiernu bradu. Už nie ide, ona celý čas bol takto. He, ešte stále sa otáča. Si myslíš, že ona. No a presne fízla na môj kokot, nepotrebujem inač. Nemôžem tam ísť autom, lebo budem mať halúze za mňa. Here. Je taxík, takže to budú možno oni. How are you, boy? Vieš, že tak do papu len strč kameru. Ne, ja som sa ich pýtal, že či má byť cenzurovaný alebo ne. How's things? Laco. Thomas. Windy and cold, hey. Laco. Nice to meet you. Laco. Nice to meet you, hey, bro. And I go back on my car for leather and so. Ja viem troška z Netflixu, tak uvidíme, čo to dá. OK, thank you. Koľko to černý? Ty koľko 2 roky som bol doma, teraz som vyšiel do kopca a nechce sa mi ani dýchať. Ale ne, musím ísť naspäť. Do čo som to vstúpil? Laco. Oni tu robili nejakú zákazku, nejaký veľký mural. Som sa chcel ich na to spýtať, ale tá moja angličtina je taká, že nechcem sa vypýtať pičoviny, začína mňa rozprávať a stratím sa po 10 sekundách, vieš. Kvalitná kosa je, ty kokot. Ja hlavne som si zobral mikinu, ktorú som mal v altánku prevesenú a včera pršalo a normálne kokot stále je taká, aký by bola mokrá, ale není. Do piče.
Dobre. Here is the fucking ladder, the telescope pole. Toto ináč budem asi robiť, neviem jak to ale príjmu, keď budem na nich hovoriť z angličtinou, takou, vieš, ale takouto. Si budú mysleť, že mi úplne jebe a napíšu Kajsimu, že to čo bolo za kokota. Absolutely not. A fucking gypsy wanker. Absolutely not. Mám tu nenabitý reprák, takže ja keby tu nebol, fucking wanker. Alright. Išiel vlak, to som im mohol povedať, ale snad pochopia, že keď sú tam kolejnice, tak tuto chodia dosť rýchlo tie vlaky. Tie na špiči, akože nemám že dobrú kondičku, ale tuto som sa vždycky zadýchal, ja to nechápem. A to som tu po 5 rokoch. O ne. A do piče. Nehema. Mám na piču angličtinu, koto. Sa tu trápim. Stúdem trafiť z graffiti ešte aj z angličtinu do piči. A vieš, nepoznám ich a nebudem tu kričať svoje klasické pičoviny, vieš, budú na mňa kúkať, či mi nejebe. Ale však pred chvíľkou sa zhulili, možno ma precítia, čo ja viem. Ja neviem. Čo ti jebe, ja mám, že tričko, taký náteľník, mikinu bez kapuce, mikinu a ešte bundu a zajtra budem kýchať krv, ty kokot. And it's almost black. Okay. I am not sure if it fit the... We've got quite a lot there. Hopefully it'll be enough. Huh? Yeah. Okay. Huh? Už neviem nič viac povedať anglicky, takže nebudem pokračovať tejto konverzácii. He? Kokot. Viete, akože stopnú fizli a nájdu ti toto, neviem, čo si úplne presne o tebe pomyslia. No. Takže, asi tak. Pozri, nech sa ti páči, tu je maliarská páska Hekisek. Hud, hiera. Sprej, ktorý nikdy nepoužijem. To je asi všetko, no tu mačet tu musím zobrať a tú vodičku. Dobre, okej, okay, stačilo. Len aby ste si o mne nemysleli, že som primitívny psychopat, to mám presne na tieto kriky. Šarb je ostrý a tupý, jak sa povie do piče, neviem dojsť na to slovo. Laco. Tupý. Jak ty tak hneď si poviem, ti píde po anglicky, že laco. Otvorím uranové doly! No, ja ti už ukážem. Letím ako Ferrari, ne Honda. BMW sa zďalšia bomba. Najízbe po aftri je plomba. Zapijame Long Islandom ten Bombay. Šlapeme jak urace Long Black. Can I go one time, next time? Zlatá horúčka Klondike. Proti korone kloptaj odus bonga. Ja neviem, koľko potreba pozerať veľa seriálov na Netflixe s titulkami a... Čo? Nie, neviete to chytiť? Ja som sa takto naučil dokonca aj nemecky. A tak, že mi žena povedala ešte predtým, že som mohol ísť normálne na štátnice z nemčiny. He? To je frajer, že... Víš, ja tu nechám ten rebrík, že teraz ho nepotrebujem. Koľko prešlo sekúnd? 17. Tak, šialený kokos z Anglicka. Výborné. To je jak oni všetci, jak dotočíme tie hotové veci. Ale my môžeme spraviť inú vec. No pojem do McDonaldu. A kurva! Kurva! No ale keď vidím to sajdra, tak mi je navracanie do piče za seba. Tá halúz, jak si dávajú záležať na tých linkách, že oni ich robia, že hodinu. Koľko som ich spravil za 20 minút. Keď som, že double. Dvojty lad vás poprosím tam na epte. Čavo, jak mi hneď donesol peniaze, on proste na ňom bolo úplne vidno, že on proste ten Big Mac chce. On, tí ostatní, ten jeden mi ani nenúkal prachy, ten druhý, hej, a ten tretí ti hneď, hneď mi dal desinu, že proste, on chce ten McDonald. On ma ho rozžiaril, on ma ožil. Kokoty Leo, kokoty Leo. Ešte tu je ináč, túto kúsok je Lidl a za ním je proste, že tlamacký tunel, 85% tunela. Ja som nikdy nemaloval hlbšie, iba na kraju, lebo proste to, chodili v 2001 tých kokote, 2 megapixelové foťaky, čo sme mali. Čo neviem, či vôbec boli mobily, to boli iba holubity, kokota pískania pod oknami. Ja neviem. Kokot, žiadne auto tam není, to je tak dobré, že tu sem nikto nechodí už. Ja mám ináč z McDonaldu zlé sny niekedy, ne vždy, ale mávam. Keď si dám večer mekáč, tak ja mám potom úplne skurvené, živé, nechutné sny. Nepríjemné.
dáš tých 700 gramov mesa, aha, no tak som sa trocha ojebal. Akože v tej pasáži, kde už sa vydáva jedlo, nikto nebol. Ten myself? Je tomu ver. Bo ne, že ma predbehne, lebo mu rozkopem to auto. Čau, ja nevystúpim, ja som teraz 4 hodiny ja maloval. Starý. Malujeme v Demiske, vieš, na preskame a hrozné, všetci vieš. Všetci mi zdalo, že nezvyknete takto ono stretávať zajebaného vyššie. Hej, no a hlavne sem týchto končinách, no. Strašná zima, je 4 hodiny stojíme vonku, vieš, takže. Piči. No, takže neviem, či si nedám čaj ešte rovno. Pracho, len som ti došiel dať čekšie, vidíme sa. Čau. Vidíme sa, čau. Ináč, je dosť halus a uvedomujem si to, že aj táto čiapka tomu pridáva, aj tá brada, že vyzerám jak totálny bezdomovec. Ale mne sa to ľúbi, ja nemám rád čistých, pekných ľudí. No chod, ty kokolo, ti prekopnem plechy, ty kokot, na tom aute. Už manželkinom. Trikrát Big Mac menu. Dobre, to je bolo, že jedno vreco a potom, že ďalšia objednávka. Ja by som si dal, že single big tasty bacon. Proste sa tak k tomu. Je nejaký rasista skinhecký za mnou, prepáčte mi, to kričí po mne, ide po mne. Nemôžete mu nasrať do tej tašky, kolegovi za mnou, díky. Viete, kto je myself, ten rapper? Jasné. On je za mnou ten kokot, môžete mu tam niečo, on je, môžete mu, ja neviem, meso si dať medzi stehna na minútu a potom mu to dať do žemle. Vidím ho akurát na kamera, no. Hej. Dobre, posnažíme sa. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekný deň. 6-ročný, 6 years old Putin. Že? Je tá podoba, je kokot. A to nemá ani 6 rokov, no taký 5. Ja by som tiež mohol nejak prestať fajčiť a vtedy sa mi začne dariť. Kúpim si dom. Hej, dáte nám pokoj s tými sračkami. Druhá, tretia, štvrtá vlna, kto to zastaví? Hej, ľuďom už jebe z toho na hlavy. Nikde nič iné, iba jak ľudí zastraží. Hej, dáte nám pokoj s tými sračkami. Druhá, tretia, štvrtá vlna, kto to zastaví? Hej, ľuďom už jebe z toho na hlavy. Ty je nahrávaš, babo? Hej. Infikovaný kokot. Kde si bol na AG teste v Dračikovi? Strčili provizornú paličku do hlavy. A tak snad nemáš covid, aby som ho tiež nerad dostal, no. Takže ideme, že znova malovať. S Remsom, s Kurveným a s Lepakom. Do Ružinova. Nej som ešte naštartovaný, akože stál som pred 8. Ale som nejaký taký, a to tým, že som si dal ráno magnézium, vieš. Tak mám potlačené emócie. Dobre sa ti dýcha. Teraz keďže si zapalím a ty nefajčer v rúšku v tomto aute, by si bol rád, že? Dneska musím najebať strašného smarta, dlho som nerobil sketch. Urobil som ho za 7 sekúnd, ale tak nevadí, dobre to bude. Niečo som chcel povedať vo vlogu, niečo dôležité, ale už neviem, čo to bolo, takže to je úplne jedno. Ten už vo mne vidí peniaze, lebo má podobnú bradu, jak ja. Ale ja nemám drobné, jedine, že by mal terminál. Zelená. Nemám drobné, no. Nemám drobné, pretože nemám peniaze. Zlomil som si nohu, dneska neprídem. A ešte som dostal aj covid a umiera mi rodina. Tak ten nápič, tak budeme dneska len dvaja. A čo ty máš vlastne, soplík? A to všetko? Akože iba nádchu? Teraz, že nádcha môže byť oné, tromboza, pečenie, vieš? To nikdy nevieš. Že oné, trošku ti čeče sopel a vlastne máš hepatitidu. To bola stopka? Aha, stopka je pre chudobných. Ne, nebola to stopka, nie som taký kokot. Bola, kámo? Ja neviem, fakt. To strihni. To nejak, tuším, zajebal nechťať za... Až toto má mikina, má 2 roky, minimálne 3. Ja preto nemôžem z dôvodov si moc kúpovať drahé veci. Za prvé nemám na to peniaze a za druhé nechovám sa úplne tak, jak by som sa mal chovať k veciam, či lacným, alebo aj drahším. Ale akože som lepší, ako kedysi.
si kúkal ľuďom na nohy, že čo majú za tenisky a tak. Potom si proste chcel aj ty nejaké bomby, ale hlavne, aby videli ľudia, že ich máš. A za týždeň ti bolo úplne jedno, že si zakopol o klinec, alebo že si stúpil do čerstvého asfaltu s nimi. Ale hlavne, že si ich kúpil a kamoši to videli. Není to ešte dobré. Dobre, hlavne, že tu je lepak, lebo on má ešte aj kúsok farby, ktorú potrebujeme. Rems není tak podstatný. Podstatný. Kde si ty kokos, proste ja ťa nevidím. Tak nebol ale ten tak, že? A však veď on tu není. Čo mu jebe? Ja som tu, ale ty si tu není. Kde si presne? Dúfam, že nejsi na Preskame v Devinskej, lebo ja som v Ružinove. To má autoservise. To ja ťa tu nevidím. Haló? Dobre, nič. Starý jak kuka. Mroží typ. No, nechápem, že kde ten lepak presne je. To je ináč veľmi čudné, keď je nejaký automechanik flove zatvorený ešte, že nejaký automechanik je opretý o auto. Hej. A kúka na teba celý čas, no máš 3 minúty v kuse na nás kúka. Prečo nahrávam celý čas hlasovku a hovorím pičoviny? Dám si cigu, nech mi je ešte lepšie. Prečo nefečí, znervozňuje ma to. Povedz niečo zahúňané cez tú masku. Chápeš to? A Rasťo je proste to není jeho reálne meno. On sa volá inak. Že vlastne, že je kokot, som chcel vlastne povedať. Lebo že on nechce ísť cez jeden sokel, ktorý sa ťahá cez celú stenu a kokot, a tu máš kľúčky, ty kokot, výbežky. Už píše. Že ja by som možno išiel inde. No. Ale že halúz je, že je najbližšie rozumné miesto na malovanie je Viedeň, kde som nikdy nemaloval. No on si predstav, že dáme, že SM a tu bude mať, že Ačko. A že tu bude musieť spraviť výrez na Ačko. No sa toto. Však ma jebne. Ja tu nebudem ty kokot zápasiť, aby to bolo vystriekané tam, kde má byť. Čiže druhá časť sú kachličky. O čom sa tu bavíme? Ne? No. A on si povie, viete čo, ja vás jebem, že on pôjde určite hentam sám. Není. Čo kúkaš ty kokotko vyjebaný? Ne, aby som išiel doma cez tento a uvidíš, že on dojde, že ja to jebem, ja pojem tam, alebo niekde ide, bude cez. A v tomu poviem, že je úplný kokot a že nech ide do piče. Nech si vleze náspäť do kundy. Jak ma zaberá, keby som bol oný, Brad Pitt. Hodinky vidno, reťazku. Kde si ty kokot vyjebaný? Ty si šiel kam? Do Lezorna, ty kokot, do toho McDonaldu? Kvôli čaju, ty kokot? My mám zrýchlené hlasovky. Kde si ty kokot vyjebaný? Ty si šiel tam do Lozorna, ty kokot, do toho McDonaldu? Ideme to bezemočne na tret tam a keď dojdeš, no tak kokot do piče? Ja by som išiel nové cesto. Budem zatiaľ na WhatsAppe. Pekný abstraktný obraz. Píše Ruins. Na čo sa ozýva? Aha, on sa smeje. Aha. Na čo sa ozýva, keď sa nezúčastňuje dnešného dňa? Kokot, možno ma niekto zbadá, bude hneď 112 volať, že kokotko leží na zemi. To je dobré, že som toto spravil, že mi takto padol telefón, keďže nemám ten predný kryt. Hladkaj ma. Nech mi je lepšie. Ideš do piče, nedotýkaj sa ma, ty kokot. Cíti sa ty koko, aké som včera robil do piče. Ale aspoň donese reprak, ale nemôžeme zapnúť jeho telefón, lebo on pustí nejakú pičovinu. Stúpol som ti na boty, ale jak pozerám, vôbec to nevadí. No takto ti mňa sa pýtaš, že kedy sem dojdem a ty si tu není. Ja nechcem robiť na tie garáže, ideme zamiešať farbu a idem na treto od cesty, aj tak je to pekne. Pekne vidno z cesty. A mám úplne piči, keď nebudeš chceť malovať, kúhne za mňa, ty kokot, chodia, neviem, do amfiteátru, na labute, mne to je jedno. Ideme tam. No jasné, ja neviem, koko tuto ono. Toto tam robiť, ja kokot, priebaný. Kokotileo!
Dobre, si rád, že si sa na toto dal? Kokocký busarant. Pôjdeme obi dva, ne, nebudeme šetriť dvojeurové válce z Donbasu či z Hornbachu. Chalani niečo posielajú ešte. Jo, jak som to prehnal s tou vodou, hen. Tak normálne to zajebem všetko, tak. Mám to úplne piči. Prečo ma bereš tak zblízka? Ty si strašný uchylák. Ja som videl náhľad do piče, čavo točí 2160 kokot a točí ma zblízky. Ja som si videl až do oného, ty kokot, do ucha. To je neuveriteľné. Čo? No, však 4K mu to točí a on mi dá doma do papule kameru. To je normálny kokot. Čo ti je, že musíš vidieť pory na obočí, ty kokot sprostý. Jak bože. Prečo mi zaberáš sietnicu? Ja som v pozícii, kto by mal rozhodovať, kam pôjde väčšina malovať. A ne on. Kokoty! Kokot! Čavo, čo chodí do McDonaldu v čase, keď ma by niekde inde, nemôže rozhodovať o tom, kde pôjde malovať. Jedine, že by ani nedošiel. Moc keče nerobím, čo je samozrejme dosť vidno. To som urobil ale našu, a to sa mi páči, že sa mi to celkom páči a je toho rýchlo. Posledne, ak tebnem na stenu. Smarta s tečkom som nerobil dlho, takže super. Ešte to je dobré slovo, len tečkom a vytača. Nedá sa s tým nič moc robiť. Ja. Daj sa do pracovného. Tenčo, to je ešte tá farba, čo ste malovali hento predtým, že? No jasné, lebo však to sú nesmrteľné, a keď namiešavam, tak poradne, ne? No a veď vidím do piče, nejak to presvítá, chlapci, čo nástráž zahraničný typ. Keď ti tam také nástráž, ty. A čo mi dáš, ty? Čo mi ty môžeš dať? Je citlivý, vieš, lebo on je Arab. Alebo čo, odkiaľ došiel. Jaké máš korene? Bulharské, do piče. Bulharské? No, tak si olašský kočovník. Čo si stával onému Drakulovi vinný sklep. A stena je dobrá, ale ty si na kokot. A ono volá, to je halus. Ja som hovoril, že neviem prečo ho celý čas volá. A pritom on sa tak nevolá, volám, a pritom sa tak nevolá. Dobre, však to vypípáš, dobre? Je, lebo on je veľmi podstatný, po ňom všetci idú. Že bolo, že top 10 hľadaných ľudí a on bol 6. v Pentagone. Ne, poď teraz si natreť stenu a potom, kým bude schnúť, tak si choď kúpiť sprejky, dobre? Lebo Denzel pôjde s tebou. Ja som Tomáš, ale je to úplne jedno podľa mňa. Aj tak nebudeš na mňa rozprávať, lebo som desivý typ. No. A daj si pozor na peňaženku. Koed raz povedal, že to čo je za farbu, že Shakewell. A halus je, že si nerobil piču. Mu sa to nepáči, ale ja sa podľa mňa žltá medzi šedou a tmavou fialovou je podľa mňa banger. To všetci tu havarujú, keď to uvidia. Ale koko. No len sa obávam, že toto bude schnúť tak, že asi aj ja pôjdem do McDonaldu do Lozorna. Nemôžeš ho dať do videa, lebo sa bojí, že dostane ročnú podmienku za nálepky v meste. To je ten, čo opravoval Mattovi Martimu auto v návrat do budúcnosti. Just become the world's first time traveler. I set him into the future. V každom klube kus nás. Zostávame v každom meste. Každý stage pamätám. Každý klub, každý hotel, každý backstage. V každom klube kus nás. Nech sa páči. Viem sa pozrieť, čo majú u deda. Kokot! Granatierský pochod, ale aspoň stojí najmenej. Srdiečka na smotane. Počkaj, to je dobré, že pozerám pondelok. Čo je dneska? Streda, že? Dedova, majú kulajdu u deda. Kulajdu majú u deda. Kulajdu, kokot. No, ne, však áno, k čomu? Ne, k priezvisku, kokot. Som rád, že mi zavádzaš, keď si chcem natočiť grafit. Chod do piče, ne? To je kokot.
Ty si inak z ktorého mesta? Trebišova. Och, do piči! No, a kde akože v Hradči má byť ten jam tuto na tých stenách, čo si mi povedal, že áno, je to tu a nikto tu není? No, čau. Dobre, čau. Ten jam bol niekde úplne inde, on je úplný kokot. Takéto KGB typek zajebal. Takéto sme robievali koncom 90-tych, tie popiči. Telikánske písmena jednoduché, super. Dobre. Sú tu paintballisti alebo airsoftisti, ale asi pôjdu snáď už kade ľahšie. To je bola halus, keď mi vystrelili oko, no. Airsoft asi není úplne sranda tiež. A uvidím, čo povie. Ja mám píči celé ich guličky. Akože ako aj ja, ale nechcel som byť kokot, ne? Nebudem kaziť mládeži, takéto veci. Musia zbrojiť, chápeš, musia trénovať na Rusov. Musia vedieť strieľať a pičoviny, salta robiť z budov a kokotiny. Chápeš, kokot, ale není teplo do piče. Počas chalani došli za mnou, že oni tu budú hrať pár hodín a že vlastne oni majú tady to tiež oné, no. Tam ide o to, že oni, vieš, oni môžu strieľať na týchto tu, vieš. Vyhodí ich do piče, lebo ja im povím. On je úplne jebnutý človek. Ty nejdeš do auta. Ideš? Aj pre svoju vodu, že? Ja mám asi nasedať, lejdem sa vyškať, možno si to aj urobím. Aj miešam farbu s kokotom Gandalfovým. Neprojdeš dál. A dobre, to tam nedávaj. Čak áno, ja nie som trafný kokot. Lacko! No, dosť hnusné bečko, no. To je presne, na čo potrebujem... Na čo potrebujem latex. Cíkan sa bojí od lopaty! To tam nedávaj. Ne, nedá. Nemôže to tam dať, lebo všetko poviem, by to tam nedal, on to tam nedá, rozumieš? Asi viem, čo tam prijebem, takú veľkú šípku a z Gčka nejakú pičovinu a z Bčka a dotře bude. Čo tomu je do piče? Trafíš ma, zničím ti hlavu aj rodinu. Na čo si mu to dával? Nestrieľaj do mňa. Ty si kokot? Sami... Láco! Poď, čo zdávaš. Na to, čo si to? Ako nechcel som ťa trafiť, ale že som až takto presne, to je basketbal, brácho. Ja som ti trafil čo, brňavku na lokti? Či čo som ti trafil? Ale, kámo, tá prvá, ten druhý výstrel sa odrazil a takto tá gulička, že... Ešte, ja nechcel trafiť. Ja viem, že ne, ty kokot, ale keď ti ide takto gulička, no, okolo oka, nechcel som ťa ani natrafiť, vidíš. Tak to dostaješ do ramena, že? Niekde pod krk. Ja som sa sústredil na tú pištoľ, aby som ťa netrafil. Ja som nepozeral vôbec, jak to ladeš. Akože on sa sústredil, aby ma netrafil a od koša, od tohto kýbla som to skoro dostal do pravého oka. Král. Bolo keby, že to hodím po ňom a trafím to 10-ročného chalania rovno medzi oči. Ty kokot a rozstrieľam tieto násračky. Kokot, keď si ma odjebal, normálne, nelutosne. Ale asi to tam bude aj počuť, ne? Niekto volá, fakt. Ruins. Pekne. Reakčná doba 4 hodiny je silné. No, čau. Priebanec. Začal som s rapom. To vidím len nové DM, som najvyššie, robím tam kokota za doma. Mladých nedopeniem, lebo som už starý, nemám moje piča. Byty robím dlato, manže Renzo zajme dvora. Babky piči kurvy. Práve že vieš, že toto sa mi nestáva, že spravím vec a proste vyzerá to vždycky lepšie na fotke, ale tentokrát nie. A tá biela mi tam normálne vadí, čo som tam najebal. To je halus, idem to dať do piče. Normálne to... No, background. Čau, robí trojfarebnú hen. Na to, Joe. Čau, robil trojfarebnú vec a hen, čo má za sebou, ten kokoc prostý. S tenisovým lokťom. To som sa fakt nudil. Psychedelik. Nie je dobré? Nie.
Ale mám lepšie, je to krajšie podľa mňa. Toto je fresh, nový, do včera. Uh-huh. To je také nedokončené. Tam mám druhý. Abstrakt nedokončený je silné. Ty máš hekisek? No, od Mikio. Jak nedokončené, však kokot abstrakty robia väčšinou iba jednou farbou. Ale dobre, idem na teba. Tak sorry, nejdem do toho McDonaldu, kokočky, idem na večeru k svokre. Čo sa nabombuje McDonaldu a tam budem sedieť a piť vodu? Čo budeš potichučky, ako ne, spokojný šik. Ne, ne, ne. Rád som ťa videl. Ja, ne, ja. Čau. No poďme, ty chudák. Čau. Kokot, jaký polmisko, hentam, ty kokot. Pekne tam priebal toho polma do piči. Dovidenia. Kokot, strašne boli ten vláke, ty čurák. Počkaj, aby som nezabil tie detičky skurvené. Dobre. Fízli. Zavadzajú mi fízli. Škoda, že nemáš natočené, ak som ho trafil tým sprejom, ak strašne som ho trafil. On kebyže sa neuhne, on to nome dostane niekde sem do krku. Super. Som rád, že som mu ublížil. A ešte doteraz pičuje. Ty si už mal oné, už sa ti prišťali oči, som videl, že ideme do McDonaldu, že? Ja si tam niečo, neviem, chcem troška pochudnúť, takže si dám asi len kolu zero. Jasné, že by som si jebol čistý kokot, vždycky, aj keď som aj najedený a niekto spomenie McDonald, ja hneď vyhľadám, to je úplná pičovina. Ale nedám si, možno si dám vanilkový shake na to lálo pojebané, brucho skurvené. Ale ne. Ja ti musím dať vlastne ešte Ducati. Ty si mi kúpil dvoje cigaret a vodu, koľko to bolo? 10 rovných? Si dobre zaokrúhli 8,70 na desinu. Ale nevadí mi to. Tebe sa to raz vráti. Jak si to opatrne chytil, ty koko, keď som mal raklo AIDS. Tak ideme do tohto? Počkaj, že tu aspoň zistíme, že koľko je aut. 5? No a tam to nebude lepšie. To je avión, tam chodia ľudia na dovolenku do piče. Na 3 dní chodia k avionu ľudia. Dobrý, páči sa. Gruz God, poprosím vás jednu kolu strednú bez ľadu zero a dvakrát cheeseburger. A dvakrát. Ako nemôžem sa tam pozerať. Tak pri ďalšom okienku, to bude ešte 4. Dobre, ďakujem. Musím zrýchlo do piče ťa vyložiť, ty kokot, lebo nemôžem vidieť, že niekto má McDonald a ja ne. Daj mi tú kolu, lebo ťa bodnem do krku, kokot. Dobre, mi jebe. Ja ťa mám úplne piči. Keď chceš chod domov, odtiaľ to pešo. Aj keby si sa dusil, tak ani by som 112 nevolal. Kamoško. Na konzo. Koko, dal som si navigáciu a že doprava mám ísť. Ja viem, že jasné, že viem ísť aj rovno, ne? Však to je auto s volantom. Ten McDonald nevyťahuj preto, no musíš točiť. Nerob to, lebo ti priebem. Jeb na to, nevyťahuj to, bude to tu smrdeť. Pán kokot. Tak si ho daj. Jebem na teba. Bude by ti jebal na tú zajebanú podlahu.